Vítam vás. Prišiel ku mne dosť špecifický výklad, čiže tento výklad naozaj nie je pre každého. Nie je to klasický kolektívny výklad, ale je to príbeh, v ktorom sa možno v niektorých detailoch nájdete. Ale predtým, než prejdem k výkladu, by som sa chcela opýtať. Mali sme tu veľmi transformatívne energie minulý týždeň. Koľkým z vás sa stal nejaký úraz, nehoda, finančná škoda, pokazené spotrebiče alebo niečo podobné, čo bolo na prvý pohľad nepríjemné a že vám to značne znepríjemnilo život. A koľkým z vás sa v tom podarilo nájsť ten zmysel, že prečo sa to stalo. Lebo mali sme taký týždeň, naozaj počujem z veľa strán rozbité auto, stratené peniaze, všetko možné. A aj keď som o týchto energiách vedela, tiež som bola veľmi opatrná, hlavne čo sa týka jazdenia. Mala som ale zo 3-krát taký prípad, že ledva som sa vyhla nejakej nehode a nakoniec sa mi podaril doma akrobatický kúsok a mám na 3 týždne sádru. Takže akokoľvek som sa tomu snažila vyhnúť a bola som opatrná a predvídavá a naozaj som robila všetko možné preto, aby som tieto energie prežila bez újmy. Nepodarilo sa mi to. A na prvý pohľad to bola naozaj taká vec, že som si hovorila, že prečo toto, prečo som teraz odstavená od určitých vecí, ale do 2 dní mi prišla tá odpoveď. Čiže veľmi rýchlo som pochopila prečo a teraz viem, že presne toto je to, čo som v tomto období potrebovala k tomu, aby som sa pohla niekam ďalej, alebo aby som pochopila určité veci, ktoré možno celý čas boli tu predo mnou, len som ich nejak nevidela. Takže mi napíšte do komentárov, že či sa aj vám diali takéto katastrofy, tak povediac. A či ste to rozlúštili. Či už to dáva zmysel, alebo je to ešte skryté, ešte možno rozmýšľate nad tým, že prečo. OK, ale to len tak možno na margo a možno nie a možno vám prídu odpovede práve teraz, že prečo. Lebo prišiel ku mne taký výklad, ktorý bežne nerobievam, lebo základ tohto výkladu je vzťahový výklad. A keďže som mala ten úraz, tak som ani nejak neplánovala robiť nič takéto, ale proste tak silno mi prišlo to nutkanie, že toto je potrebné urobiť, že som si povedala, že OK, dobre, tak poďme na to. A našla som sa aj ja sama v určitých častiach toho príbehu, tak verím, že aj vy tam možno nájdete elementy, ktoré s vami budú rezonovať. Ale tento príbeh je o stretnutí. O stretnutí 2 duší. A práve preto som bola prekvapená, že väčšinou klienti žiadajú tie vzťahové výklady, to je asi 90%, čo ku mne prichádzate, že chcete sa pozrieť na nejaké vzťahy. A práve preto o kolektívnych výkladoch sa skôr zameriavam na iné tematiky, ako sebarozvoj a podobne, alebo kariéra, alebo ja neviem, financie, čokoľvek. Čiže málo kedy robím vzťahové výklady a teraz ma to aj dosť prekvapilo, že mi to prišlo v takej forme. Čiže je to veľmi základný výklad
ako sa vzájomne vidíme. Čiže vidíme tu nejakú energiu toho vzťahu, máme tu jednu stranu, toto je strana ženy, toto je strana muža, ako sa navzájom vidíme cez túto centrálnu energiu a ako sa vidíme na tej vedomej úrovni, ako sa vidíme na tej citovej úrovni a ako sa vidíme na tej fyzickej úrovni, čiže na čo myslí, ako cíti a či je tam to vzájomné, či je tam tá iskra, alebo teda na tej fyzickej úrovni, ako to vyzerá. Takže očakávala som nejaký jednoduchý príbeh, ale nakoniec z toho vzýšlo niečo iné. Bude to pre tých, hlavne z vás, ktorí ste zažili nejaké stretnutie. Teraz, niekedy nedávno. Lebo tento príbeh nie je o nejakom vzťahu klasickom, bežnom. Ale je tam niečo viac. Tu sa nestretli dvaja ľudia, tu sa stretli dve duše, ktoré sa mali stretnúť z nejakého dôvodu. Na ten dôvod si už musíte dojsť sami, pokiaľ je to váš prípad, že čo sa tu deje, alebo prečo sa to deje. A dostala som tu jednak pre niektorých aj veľmi konkrétne informácie, čiže niektorí sa nájdete v jednom bode presne a pre iných to bude skôr niečo viacej všeobecné. Takže zoberte si naozaj z tohto všetkého len to, čo je vaše, čo s vami nejak hýbe a rezonuje. No a poďme sa teda na to pozrieť, že čo to vlastne je, to stretnutie. Tá centrálna energia je král mečov. Čiže tento vzťah, alebo toto stretnutie je nejaké formálne. Nie je to nejaký vášnivý vzťah, alebo priateľstvo, alebo je to v rámci nejakej formality. Klient a neviem, nejaký poskytovateľ služby, alebo je to nejaký obchodný vzťah. A príde mi tu, že toto je tá silná mužská energia, čiže z toho mi prichádza to, že jednak nie je to blízky vzťah, ale je to zatiaľ formálny vzťah, je to čerstvý vzťah, že nedávno ste sa možno stretli alebo spoznali a je tam skôr tá energia, že na tej mužskej strane je to ako keby vyššie postavenie, že on kontroluje tento vzťah. A príde mi tu, že by ten muž mohol byť nejaký vyššie postavený muž, sudca, advokát, lekár, je to král mečov, čiže je to taký sekač, vyslovene mi aj napadne chirurg trebárs, alebo naozaj nejaký ten človek, ktorý vysloví nejaký ortiel, rozhoduje, má moc rozhodnúť a pritom sleduje a kontroluje. Čiže má nejakú kontrolu v tomto vzťahu formálnom. A to je na tom celom pre mňa také zvláštne alebo zaujímavé, že prečo takýto vzťah sa predsa ukazuje ako nejaké stretnutie duší, keď je to v tej rovine odstupu. Čiže je tam odstup medzi týmito dvoma ľuďmi na tej fyzickej úrovni. Ale predsa sa nejak ako keby tie ich duše spojili. Ale pozrime sa teda na tie mentálne úrovne, že v tej žene
toto stretnutie. Možno to bolo len krátke stretnutie. Možno to bol nejaký krátky rozhovor, alebo naozaj nejaký zmluvný vzťah. Ale v tej žene to vyvolalo nejaký pocit. Tá žena je veľmi v emócii z tohto stretnutia, lebo ten prístup toho muža bol nejaký proste tá žena dostala od toho muža takú pozornosť, ktorú ani nevedela, že potrebuje. A zrazu uvidela v sebe to, čo jej možno už dlho chýba, alebo niečo, po čom dlho túži, ale nikdy nemala možnosť to dostať. A tento muž jej to záhadne dal. Napriek tomu, že sa tam v podstate ani ako keby nič neudialo, ale predsa tá žena sa nejak spoznala v tom mužovi, v tej energii. Čiže bolo to čisto energetické, nebolo tam nič fyzické pravdepodobne, len proste niečo tam preskočilo medzi tými dušami. A ona je skôr tej emócii, lebo máme tu dvakrát poháre, kým on je skôr ten analytik, keďže je to král mečov a máme tu aj pentakle, čiže skôr taká uzemnená energia. A žena sa pozerá na toho muža ako stelesnenie toho všetkého, po čom túži. A je to iba na úrovni nejakej projekcie. Čiže tá žena tiež nechce nejak konkrétne toho muža, ale chce tú energiu, ktorú v tomto kratučkom vzťahu nejakom dostala. Ťažko sa to vysvetľuje, keďže to ako keby to nedáva zmysel. Hej? Máte stretnutie s advokátom, trebárs, povedzme, že je advokát, nie pre každého je to pravda, a podpisujete nejakú zmluvu a riešite nejaký obchod alebo nejaké legálne záležitosti a možno jeden pohľad, možno to bol iba jeden pohľad, alebo jedno slovo, alebo nejaké jedno gesto, ktoré to všetko prebudilo. A nič sa nestalo. A predsa to má takú hĺbku, že vlastne tá žena sa stala tou kráľovnou palíc. A pozrite sa, tá kráľovna sa nepozerá na toho kráľa, čiže nemusí táto energia byť vyslovene spojená s tým konkrétnym mužom fyzicky, ale na tej hlbšej úrovni. Je to niečo, čo v tej žene prebudilo ten život, ako keby ožila. Ako keby teraz našla niečo v sebe, niečo hlboké, čo roky potlačala, alebo čo roky odmietala, alebo čo si nemohla dovoliť, alebo o čom ani nevedela, že v nej ešte žije niečo také, alebo že môže niečo také prežiť. A zrazu prišiel on, kto nič dokopy nespravil a predsa žije. A aj na tej fyzickej úrovni nie je tam zobrazený muž, je tam ale trojka pohárov, čiže je tam to ožitie, to také vibrovanie, taký nový život. A pritom je tam strašne veľa emócie, čiže možno z vás vychádza, teda ak toto pozeráte ako žena, z hľadiska ženy, to dlho potlačené všetko, čiže možno zároveň s tým, že cítite to vibrovanie, ten nový život, to nevysvetliteľné niečo, nejaké spojenie s niečím, s nejakou energiou, ktorá vychádza z toho muža a predsa nie, a predsa vychádza z vás a cítite zvláštne šťastie,
a pritom veľa plačete. Že sa na tej duševnej úrovni ako keby čistíte od veľa vecí, že je to proste z môjho pohľadu také transformačné, že naozaj chcela by som to povedať, že čo to je, ale nenachádzam na to nejak slova. To proste je to pocit. Je to pocit, ktorý vás núti smiať sa a plakať a možno sami sebe nechápete, čo sa deje alebo prečo sa to deje, ale deje sa to a pýtate sa, že kam to vedie. Ale poďme sa pozrieť teda na toho muža, lebo tuto je tá silná projekcia, že to všetko vnútorné, čo prežívate, to projektujete síce na toho muža, ale pritom viete, že to nie je o ňom, ale predsa je a je tam z tejto strany tá túžba. A ešte máme tu 2 trojky na obých 2 stranách, lebo bola som zvedavá aj na to, ale k tomu sa dostaneme aj neskôr, že či tento vzťah, ktorý je teraz ešte v tej formálnej hladine, či má nejaké pokračovanie, alebo či sa to niekam posunie ďalej. Na jednej strane to, že sú tu tie trojky, aj na ženinej strane predpokladám, že aj ona je zadaná, aj on je zadaný. Čiže keby to nejak kliklo na tej fyzickej úrovni, tak áno, je tam ten trojuholník, čiže bol by z toho trojuholník, ale toto je tiež také pre mňa neuchopiteľné, že sú tam tie 2 trojky a väčšinou trojka poukazuje na to, že niekto tretí vstupuje do vzťahu, ale tuto je to ako keby tá trojka mi evokuje skôr tú tretiu dimenziu. Že tento vzťah neexistuje tuto na tejto pozemskej línii, ale v nejakom inom priestore. V tých myšlienkach, v tých fantáziách, v tých predstavách, ale pritom je stále tá energia prítomná. Čiže nie je to taká fantázia, že ja si niečo namýšľam, lebo je to na oboch stranách. Tá trojka je na oboch stranách, čiže ono to existuje, ale nie na tej fyzickej úrovni, ale skôr na tej mentálnej, ako tu máme ten vzduch, tie meče, tie reprezentujú vlastne tie myšlienky, alebo tú komunikáciu. Čiže komunikácia tam tiež nejakým spôsobom funguje. To znamená, ale je v tej, a tu máme tú 4 tiež, že je to v tej obmedzenej forme. Je to formálne. 4 je formálna. Ten král je tiež formálny. Čiže na tejto úrovni stretnutia to zostáva zatiaľ formálne, ale pritom z oboch strán, lebo aj on to cíti. Aj keď je to 4, aj keď je to uzavreté, je to v rámci nejakých hraníc, je to ohraničené, ale predsa aj on cíti tú energiu, to vibrovanie, ako je v tejto trojke. Aj on to cíti na tej vedomej úrovni, on na to myslí, on to vníma, že niečo viacej sa tam odohralo, ale on o tom nebude hovoriť. Nebude o tom hovoriť, lebo táto trojka je, a pozrite, je tu muž a sú tu 2 ženy, vyslovene. Pozerá sa na jednu, ale vníma, že aj tá druhá tam je. Ale keďže tu máme mesiac, to je o tom, že je tam nejaký strach. Ale zároveň je tam tá fantázia, čiže kým ona o ňom sníva a možno má, keďže je tu aj táto kráľovná, čo má silnú sexuálnu energiu, čiže
žena o tom sníva, žena o ňom sníva a projektuje na neho tie svoje možno aj sexuálne fantázie, aj tie emócie, že on má tú energiu, že by to mohol všetko naplniť, tú túžbu po tom šťastnom živote, po tom naplnení. On to tiež vníma. On to cíti, vibruje, v myšlienkach na ňu tiež myslí, ale on to nedáva najavo. Síce ani ona, ako pokiaľ to zostáva na tej úrovni tej profesionality a on sa veľmi snaží o to, že aby sme to udržali, lebo vlastne trojka pentaklov je aj karta spolupráce, čiže tá spolupráca, ako sme na začiatku hovorili, že je tam nejaká forma spolupráce, tak ono to funguje. Čiže nejaká komunikácia aj v rámci tých trojok, trojka je aj o komunikácii, aj o spolupráci, takže stretnutie tam možno ešte bude ďalšie, alebo nejaká komunikácia tam bude naďalej prebiehať, ale skrz ten mesiac nebude to vyslovené. Nebude to vyslovené, je to na úrovni tej fantázie, že cítime toto, on cíti tiež nejaký ťahá to sem, lenže nemôže si to dovoliť, alebo možno on to ani nevníma nejak vedome, len proste je tam tá vibrácia. Má ju v myšlienkach, myslí na ňu, ale nejak to spojenie je tam na tej mentálnej úrovni. Takže je to naozaj len také, je to stretnutie tých duší. A je to veľmi hlboké. A preto som bola zvedavá teda, že či to niekam môže viesť ďalej, či z toho môže vzniknúť niečo aj na tej fyzickej úrovni. Ale prišla mi tam karta z veľkej arkány zase, čiže tu máme 18, tu máme 20. Je to karta posledného súdu. Ale v tomto prípade to nie vyzerá na ten posledný súd ako taký, ale takéto znovuzrodenie. Že mám ešte síce to fyzické telo, existujem v nejakej svojej vlastnej realite, ale tá duša už je niekde inde. Už spoznala skrz túto energiu niečo nové, niečo vyššie. Čiže je to ako keby o tom, že tá duša postúpila o úroveň vyššie. To vaše vedomie je už o nejakú úroveň vyššie. Poznáte niečo, čo ste doteraz nepoznali a vyslovene ako keby ste sa vznášali, hej, vnútri. Ale ten vonkajší svet to ešte nevidí. Čiže v tom vonkajšom svete sa to zatiaľ neprejavuje. A v tom je tá ambivalencia presne tohto vzťahu, že viete, že existuje. Viete, že existuje. Viete, že je tam tá rezonancia, je tam ten ťah, je tam tá dimenzia tretia toho vzťahu, že ten vzťah existuje. A rezonuje a vibruje a pracuje vo vás a dostáva vás do tej vyššej reality, ale pritom stále zostávate na tej fyzickej úrovni, tej vašej fyzickej realite, čo ste zažívali doteraz, len ste tam už inak prítomní. To znamená, že tie vaše vonkajšie okolnosti sa možno nezmenili, ale vy ste už inak prítomní v tom vašom každodennom živote.
a už cítite, že vás to niekam posúva ďalej. A teraz príde fáza, toto bolo tiež vlastne otázka na to, že či to povedie k nejakému fyzickému vzťahu v budúcnosti, ale tiež je to taká vzdušná energia, že zatiaľ nie. Je to páža mečov, je to o tom, že síce je tam ten meč tu niekde, že ono to dokáže preklenúť nejakú trhlinu medzi vami, ktorá tam teraz existuje. A možno príde čas, keď prejdete na tú druhú stranu, ale teraz je skôr dôležité toto. Učiť sa o sebe, pokladať otázky, rozmýšľať. Čiže zatiaľ je to stále, zostáva to na tej úrovni v hlave, na tej mentálnej rovine a na tej duševnej rovine, že kto som ja, čo toto všetko vo mne vyvolalo, čo to vo mne zmenilo, čo sú tie moje aspekty, ktoré nepoznám, alebo ktoré chcem rozvíjať, v čom chcem mať veci inak, v čom chcem ísť ďalej. Či bude to ešte zatiaľ obdobie toho bádania, hľadania otázok, odpovedí, učenia sa. Ale je tam tá nádej, že niekam to povedie, ale ešte nevieme kam. A táto karta nám teraz nechce hovoriť o nejakej vzdialenejšej budúcnosti, ale vyzýva nás k tomu, že teraz prebadajme toto, že kto som ja, kto je moje to nové vyššie ja. Neviem, či sa mi toto podarilo odovzdať tak, ako to vidím, alebo ako to vnímam, alebo či vám to vôbec dáva zmysel. Ak ste to dopočúvali až doteraz, tak asi áno, lebo toto naozaj nie je pre každého tento výklad, iba pre niektorých, ktorí už sú pripravení ísť na tú vyššiu úroveň. Takže ak ste ešte stále tu, tak asi aj keď vás oslovila iba jedna myšlienka alebo jedna veta, ale ste tu správne a mali ste to počuť. A keď k tomu máte nejaký komentár alebo niečo, čo k tomu dodať, tak mi napíšte. Budem rada, že ako to vnímate, alebo ako to cítite, alebo čo sa vám stalo, alebo kde sa stalo to stretnutie, alebo čo to bolo. No a teda dúfam, že vás to naozaj posunie bližšie k vášmu cieľu, ktorý možno ešte ale sami nepoznáte, ale aj tak k nemu už robíte kroky. Takže tak.